Čaute, čaute. Pozdravujem z oblasti Altaj. Do Mongolska to máme zhruba 400 km, ale cez poriadne hory, takže máme čo robiť. A keď neprší, tak je to tu naozaj pekné, zelené. Akurát všetko suším na motorke, lebo ráno sme zmokli. Takže takto vyzerá pohľad mojej motorky na späťáku. Mokré tričko, teda už suché. No a pomaličky sa plazíme do hôr.